Go! Takže ľudia, vítajte pri mojom novom videjku a som tu dneska aj s Mr. Kura a chcem vám niečo povedať. No, vlastne idem asi za tú webkameru. Takže brawlerov aj s Mr. Kura. Áno. Tak nejdem dokecovať a budem sa na to vrhnúť. OK, když ako prvého by som chcel skúsiť tohto. Na 16 gemov, to už zbieram, ale keď to tak zbieram, tak som musel ísť dobre funguje. Tak, neviem, koľko sa ja ideme na to. Mám 3 a dáme... Knockouty. Knockouty sa krát, to je haj. Nero, kámo, Nero, fakt. Blaguje, lebo kamery prstom. Kámo, fakt blbosť. Nie je tak dobré, ale... Ak máte Brawl Stars, tak rýchlo... Aj tam správame! Ľudia, ale dnes sme skúšali iba tohto brawlera. Máme tu ešte viac brawlerov, preto ideme ešte viac skúsiť. Skúsme takého? Nie, počúvaj, ja som vieš, ako chcel skúsiť Piper. Preto je teraz čas, aby som skúsil. Ale skúsim mu na tých robotoch, podľa mňa tam bude ľahké. Ak ste dali ešte sakra like, tak tam bežte, dajte ten odber zvonček a môžeme pokračovať. Takže ako musím povedať, že nezdá sa mi nejaká moc extra silná, lebo nejak moc nestrieľam. No, dáva veľa HP. Dobre, skáče dobre, bomby zanecháva, to je cool, ale nezdá sa mi na nej. Nezdá sa mi, kámo, ja si neviem ani s ňou trafiť. Ľudia, tak toto dávam asi 4 z 10. Na tom Karlovi dávam 10 z 10, ale toto bol brutálny. Teraz ja vyberám, hej? Vyber, ale nejakého fakt dobrého, kámo. OK, pozriem jedného. No. Musím ho nájsť. Tak poď rýchlejšie, hľadaj. Ja chcem, aby si vyskúšal Tohto? Práve, že tohto. Kulák? OK, ako myslíš, tak viem ho skúsiť, ľudia. Dúfam, že bude dobrý. No tak to nie, že čo robí ten telefón. Tak ľudia, ja hrám Brawl Stars na telefóne, hej. Aby si s tým mysleli, že hrám na počítači, lebo ja nemám počítač ešte, ale chcel by som ho. Teda mám, ale to je notebook, no. Ale to je ľudia. Tak, ideme sa to vrhnúť. Čo tu mám botu? Ja to asi tu. Ale ako... Dávaj sa mi ďalko. Ktorá ostala. Ľudia, ospravedlňujem sa, úplne mi to seklo, nevadí, čo stáva. Dúfam, že ma to dá späť, sakra. Only the best deals. No, nevadí.
A ideme skúsiť nejakú inú obravu, ale bol dobrý, ale chcem skúsiť, neviem, videl som takého dobrého, ale sakra, kde je teraz? Skús toho úplne posledného. Nie, tohto som chcel, Maxa. Máš mi toto fajn. A vy ste čo robili, pokoj? OK, ľudia, som späť. Znova hráme knockouty, keby niečo, hej. Oh shit. Where are you? Kámo, ide po mňa El Primo. Neviem, aký som dal ultimátku, ale je to dosť chybné. Pekne, treba dokilovať. Idem dobre? Ja viem, že idem dobre, ja nikdy nejdem zle. Jo, vyhrali sme to ľudia pekne. Ešte jedno kolo a máme výhru. Ideme troška skočiť, mám taký pocit, že by to bolo dobre. Skok a uderáme, strieľame teda. Nie, ďakujem, nemusíte ma zabiť, nie, sakra. A je to na ňom. Nevadí, jednu hru sme prehrali, ale druhú vyhráme, tak idem. Nie, poď, skáč. Zase? Dobre, môžem to do chvíľu. Ja si počkám. Ale ľudia, tu niekde som videl El Prima, no jasné. Dobre som videla. Sakra, help me, please. OK. Máme vyhrali sme pekne, ľudia. No, mám asi taký dobrý návrh. Skúsime ešte akých 4. A na dnes by sme to mohli ukončiť. A ešte skúsime inokedy nejakých iných. Mám teraz práve 17 brawlerov. Nie som s nimi, že... Wow, it's amazing. Ale sa snažím sa. Počkajte, idem skúsiť venko tohto doga. Presne toho som chcel. Skús takú opicu. Áno, to je dobrý nápad. Asi dám takého s tým robotom, to je dobré. Keď ľudia, čo robí toto? What the shit? Čo to je? Jasne, vystrelíte hocikám, on sa to odrazí tam, kde to... No jasne! To je dobré ocela. Len sa neviem trafiť tým odrážaním. Dobre, trafil som sa. Neviem sa s tým odrážaním trafať, aby to bolo troška viac cool. OK, tak je to dosť cool. Wow, OK, damage dáva dobrý, keď sa vám myslím nestážim robiť tie blbosti. Čo je toto, by som chcel láskavo vedieť, ale to je fuk. Ja sem, hodím mu toto tomu robotkovi. Bám, mu to pekne dalo, ideme. Pekne, prečo som to dal na seba, nevadí. Dobre, docela dobre mu uberáme, ale idem na tohto robota. Som zvedavý, koľko tomu to uberám. Poď, ale dobre som mu dal 2 killy, alebo 2 hity, alebo po ňom. Sem, takto dokilujem, zvaj tu toto, bum. Ľudia, napíšte mi do komentárov, ak tu budem mať, či by ste chceli druhé pokračovanie, ale ak nemám komentáre, tak si dajte like a uvidím, či chcete takéto pokračovanie. A napíšte do komentárov aj aké má byť brawler. Hej, napíšte, ak poznáte nejaký. Dobre ľudia, idem asi na jedného a skúsime 4 brawlerov. Ľudia, rozhodol sa, že najprv skúsim Creed a potom to Cordeliusa. OK ľudia, tak nemohli skúsiť. Neviem, asi skúsim vám na nejaké mape. Prosím, solo. Čo to je duo? Hej, asi duo. Je či solo? No než uvidíme ľudia. To je duo. Snad ne. Ale keď sú tam 10, by to nemalo byť duo. Ba. To je duo. Hej, sakra, pravdu máš. Si to je na blízko. Ja vlastne, my sa nečudujem, jo. Toto je zase keď ja si mi dám ako ultimát. Ale som si to
dobre. Už viete, podľa mňa ako sa volá pozerať moje video na kanály. Ktorý som už viete, keď si videla, že mám rád. Ktorý som bol zahájať. Koľko má táto život? Vypadalo, že aj to nadba. Prečo ma ti nenapadlo sa tak pomenovať, kámo? Prečo Rare Jack? Ja nemám... Inak ľudia, prepáčte, že som si zobral tohto Grifa, ale na druhom mobile mám tiež Brawl Stars a mám tam Edgara. Chcel som skúsiť toto Grifa, ale tak vidím, že som to vôbec nemal radšej skúšať. Ale čo už narobíme, stáva sa. No už pokračujeme, ľudia. Ale dúfam, že ma je počuť. Lebo teraz by som zistil, že ma nie je počuť, že mám webku, ale nie ma počuť. A čo sa stáva? Nie, počkaj, toho som chcel, Coreliusa. Už ideme na koniec. Tohto skúsiť, toho som zvedavý. A toho dám na botov normálne, ten bot, vieš, robot. A ľudia, bohužiaľ, budem to musieť tu s týmto skončiť, lebo mám pocit, že by som nemal byť tak veľa na mobile. Čo? Toto je FK dobrý. Hej, a ten, toto chcem skúsiť. Ja som rýchly. Ľudia, ale tohto chcem. Nie, máš smolu. Fakt, že nebudem získať takto. Počkaj, ide do tohto. Wow, pekne mu uberám. Áno, teraz ja. Dobre, hrám, prestaň. Bijem sa, ideme, idem už tu dobiť riadne. Bum. Ľudia. To som ukazoval, nie? Či nie, jasne, to je fún, ľudia. No dobré, ľudia, dojdeme sa takto. Tuto ukončíme. Ukážem vám Grifa, už ho vidíte. A myslím, že sa môžem ukončiť tu aj z Mr. Kura. Hej. Dobre, ľudia, tak čaute.